Čau lidi, dneska si zahráme Minecraft v Robloxe, mám takýto skin. To pôjdete semček, šuchnete na toho panáka a tu si vyberiete skin. Ja som mal včera tento, ale mne sa už nepáči, tak mám tento. Tu sú a ja vám ukážem, aké skiny sú tu. Treba toto prasiatko Sonic, Steve Rarny Ninja, ovca, slime, tento tu je Sonic a tu je Thanos, ten zo Squid Game a ten kapitán, tu je väzeň, tu je Steve, tu je OK Plant, ten robotický skin, TNTčko a no. Ja mám tento, sa mi páčil. A dneska si postavíme dom na strome. Takže vyťažíme si aj kaktus. Takže túto dole vyťažíte. A spadne vám. Ja si spravím takú zábranu. A teraz iba taký, že kaktus na mňa dopadne. No dobre. Dobre, to by nám asi stačilo, nie? Spravíme jeden stack. Dobre. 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 To by nám stačilo. Takže vyťažíme si piestok. Dom na strome ideme robiť. No toto bude naša úbrana. Takže vyťažíme piesok. Penguin, no. Keby v roku 3000 Minecraft iba taký, že la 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 lava, kuže, Steve, ja peči kuže. Tu vyťažíme písek, kaktus. Musí to byť tak rovnako. 36. A mám ich 30 ešte. 1. Máme aj. Takže by som to tu spravil. Tu budeme takto chodiť. Ja som mal tedy včera pekný, ale som musel bohužiaľ končiť. Dobre. Niekde na púšti to bude. To, že zasadíme. No. Bude divné, že strom je na púšti. Sedm. Tam zasadíme stromeček. Tak. Dáme ešte semček. Ideme ešte. Dobre, sem. Tu postavíme takú obranu. Takú obranu. Takáto obrana. Ne. Ne. No ja umru. A ja nemôžem umrieť. Budú niekde schody. Ne, dobre, ne. Zatiaľ zabezpečený domečík. Musím byť od toho ďalej. Tajný schod. Radšej, lebo takto by nikto nechcel chodiť. Ne. No, bo pozrite, koľko mi to ubralo. Dobre, ideme sem. Vchod bude takto a to musíš obskočiť.
Ale túto to spravíme takto. Asi na stromku. Len treba spraviť aj také stĺpy obranené. Lebo môžete, vám to uberie. A niekto nechce umrieť. To je prepadajúci písek. Ten hodíme tam. Tam. Ne! Čo má game Mbappé? Ja som sa dotkol. Ale kde ma to vždy rozpavne vo vode. Zabijem. Ale máme to bližšie. O tom istom. Neviem, čo ma zabilo. A vždy niečo zabije. Prosím. Hej, to je to isté. Hej, Hej, tu sú tie schody. Tam je to. Ja neviem, čo ma zabilo. No, ja to nechápem. Asi, neviem, som do niečoho skočil proste. Jauč. A aj tu som mal ešte. Niečo ma tu zabilo. Cítite? Prídete. Dobre. Ten to bude taký hlúpy. Ale to asi nikto. Ne, ja nechcem umrieť. Ľudí, ja si tu vyčkám. Ja to spravím takto. To môže byť... Jaj. Ja to musím počkať. Toto bude ten najhorší dom na stromy, alebo no aj najlepší by som povedal, lebo je tu strašná tma. No. Ne, ja sa nechcem. Ja som už do svojho sveta. Šťork, ale nie. Aha. Je divné, ja sa vystavím. Dobre.
chápete. To zastavím, aha. Vykopem. 1, 2, 3. Ktorej to vychádza? Tak nie. Také, Aha. Zase, dobre. Chápete? Aha, vykopem sa. Máme 1, 2, 3. To si... Ja to ribujem. Idem na iný server. Rivers. To nejdeme. Ako sa to volá? Počkaj. Ja poznám taký svet. Ale takýto. Toto si mám vyskúšať zahrať. To je Hualala, Majhuala, Japon i Skyne. Ty kokos, a ja ryba. To vykopem to moje. Minecraft nejde. Prosím, že tam bude šťastie. A je tam nič. Prosím, že tam bude šťastie. A je tam kocka. A to mi... Ja! Aha, a dá sa tu zmeniť skin. Done. Ready? Prosím, Raky, nech tam bude niečo opäť, prosím. A čo? Meso. To mi je na čo. Kopeme ďalej, prosím, meč. Česka, čo v nej? Nič. A že Česka opäť s vecama. Česka, ktorá je nič. Však aj v tejto je nič. Nikdy sa nedajte nachytať vo všetkých Českách, je prázdno v Minecrafte. Kotva. Ty musíš položiť kotva, ale nepoložia neskôršie. My candle. Ja som to zažradala. 3, 4, kotva! Prvý. Ja to pickaxe. Som mi lepší čas. Aha, ne, ja som to nemala zjera. To sa nemá. Ej, ty, ja ťa pretiahnem z pickaxe. Mreš? Ja potrebujem veci.
Ja ho zabijem. Dobre, umrieš. Umrieš, som ti povedal. Všetci sa ma boja. Aha, tak to idem vyťažiť. Vyťažím. A je mi to? Jaj. Tak to vyťažím. Modlíme sa, nech mi tam spadne armor. Čo som zobral do ruky, tak prečo to mám? A tu je kocka ľadu. A ja že voda, ale zhriem to tu. Toto je kyblík vody. Dobrý. Ako sa naberá voda? Ja chcem nabrať vodičku. Idem tvoriť typkov a typkyne. Dobre, idem sem. Čau, typku. Uži si vodičku. Chceš byť? Dobre, čo? Nič. Naberiem si vodu. Dobre. Tak to mi je na nič. Nejde mi ani nabrať voda. Ty typci, vy čo tu staváte? Ja niekomu som opnem. Ja vás tu idem zabiť. Umrete a sme v mnohým. Ty čo mi ho biješ? No my god. Asi pre toto videjko bolo všetko a tak zase tým. Bye bye.